do piče. Tu je Aďa. Co kameruješ? Tu Aďa kupuje botasky. Také, no. Nike. Myslím si, že sú pekné. Áno. Sú. Berem si ich, ne? Mhm. Hej, berem si ich, šupi som. Tu sme v takom chodíku. Sama sa presvietla. Už tretí deň tu chodím. A na tretí deň ich zoberiem. A koľko za nich chce? 300. 300. Vidíte? Za 300 libre ich kupuje. Nike. Nike. Poď sa, poď tu ukáž. Aďa. Aj takú špičku. Takú. Toto sa leští. Hej, toto, vidíš toto. To je pekné na tom. Ale vieš, čo sa mi na nich nepáči? Čo? Preto váham už tretí deň.